Jedným zo zámerov mesta Holíč je trvalá podpora miestnych organizácií či jednotlivcov pôsobiacich v oblasti kultúry, športu i spoločenského života. Dôkazom toho je každoročné udeľovanie dotácií na ich činnosť. 16. apríla sa tak opäť uskutočnilo slávnostné podujatie spojené s odovzdávaním zmlúv. Predstaviteľom podporených subjektov primátor vyjadril verejné poďakovanie za aktivity, ktoré uskutočňujú vo verejnom záujme v prospech mesta a jeho občanov. A som presvedčený, že tak ako po minulé roky, aj v tomto roku 2019, tie finančné prostriedky, ktoré na ostatnom mestskom zastupiteľstve boli schvaľovacím procesom poslancami odobrené, budú zmysluplne využité a prispejú k zvýšeniu kvality života ľudí v našom meste. Ešte raz vám za všetkých Holíčanov ďakujem. Pre tohtoročné aktivity získalo nenávratné finančné dotácie v celkovej výške 125 000 eur 37 subjektov. Bude to na ligu, ako chodíme na medzinárodnú ligu a na zorganizovanie jedného turnaja druhej ligy, ktoré sa bude konať v maji v Holíč. Na majstrovstvách sme boli deti a mladšieho dorastu. Zúčastnilo sa 7 boxerov z Holíča a priviezli sme 6 majstrov Slovenska a jedného vicemajstra Slovenska. Za náš klub TJ Iskra Holíč chcem samozrejme poďakovať mestu Holíč, že bolo takéto ústretové a vníma práve to, že TJ Iskra Holíč je najmasovejší a najväčší klub v rámci mesta. K dnešnému dňu máme zhruba 100 mládežníkov plus a mužstvo. Snažíme sa pracovať s malými deťmi a snažíme sa pracovať aj na úrovni a mužstva. Mám taký pocit, že v ostatnom nie tak dávnom období aj ľudia v Holíči mohli vidieť, že sme posilnili naše mužstvo, že sme ten A káder nejakým spôsobom stabilizovali a určití ľudia sa nám ako keby vrátili naspäť do Holíča. Ja si myslím, že pracujeme všetci tak, ako sa dá naplno a dúfam, že aj vďaka tejto dotácii v roku 2019 potvrdíme tú našu snohu a potvrdíme to, že tá naša práca má zmysel a má význam. Popri tradičných väčších organizáciách a kluboch mesto Holíč podporuje dotáciami aj tie menej početné, ako aj jednotlivcov, reprezentujúcich mesto na rôznych podujatiach doma i v zahraničí. V prvom rade by som chcela poďakovať nášmu primátorovi mesta Holíč Zdenkovi Čambalovi za to, že bol taký ústretový a že nám ako pomohol, pretože my len tak ľahko k peniazom nedojdeme, takže veľká vďaka. No a na čo by sme ich použili? V prvom rade na všetky tie aktivity, ktoré robíme počas celého roka. Samozrejme prispieje nám to aj na Sladkú sobotu, ktorú robievame 11. novembra. A teraz by sme chceli ako novinku skúsiť, alebo lepšie povedané obnoviť. 23. by sme chceli robiť k dňu Matiek, 23. maja, dňu Matiek, takú modnú prehliadku, ale čiste amatérskú, ktorú by sme chceli v podstate obnoviť, tá už tu niekedy v tejto Unii žien bola. Formou dotácie mesto opäť podporilo aj basketbalový oddiel. V súčasnosti najúspešnejší holícky športový klub je aktuálnym lídrom druhej ligy Západ. V prebiehajúcej súťažnej sezóne ešte nenašiel premožiteľa a zaslúženie bude súperiť o titul v záverečnom turnaji Final Four. Tak najskôr by som povedal, že sme vďační za to, že teda bola schválená tá dotácia v tej výške, akú sme dostali. S tým, že tohtoročná sezóna pre náš basketbalový klub bola veľmi úspešná. V podstate sme neprehrali ani jeden zápas, vyhrali sme západnú časť Slovenska. Takže spolu s Nitrou, Nitra bola druhá, sa teraz koná akože Final Four, zápase záverečné medzi západným Slovenskom východným. Takže stretneme sa s Krompachmi a s Prešovom, tak sa veľmi tešíme, lebo doteraz sme vždy, i keď sme sa dostali po minulé roky, ale vždy sme skončili tretí. Takže dúfame, že keď bude aj podpora od našich fanúšikov alebo priaznivcov, tak verím, že sa nám podarí umiestniť aj najlepšej pozícii. A týmto by som aj pozval všetkých fanúšikov, že by sa prišli pozrieť toho 4. a 5. mája do telocvične na Kolárovej. Záujem organizácií i jednotlivcov o pridelenie dotácií z rozpočtu mesta Holíč je každoročne veľký.
V tejto súvislosti pripomeňme, že záujemcovia môžu požiadať samosprávu o finančnú podporu pre svoju činnosť aj pre rok 2020. Žiadosť by mala byť podaná najneskôr do 31. januára budúceho roku. Stačí vyplniť príslušný formulár zverejnený na webovej stránke mesta.